Ahojte, zdravím všetkých rybárov a rybárky. Moje meno je Dominika a zhruba pred rokom a pol sme sa spoločne s mojím priateľom Renkom stali členmi tým Než pre Česko a Slovensko. Nakoľko som s Renkom už nejaký ten piatok a priviedol ma k rybám už pred nejakou tou dobou, tak som sa rozhodla, že natočím svoje prvé video. No a kde inde začať, než práve na jazere, kde som vyrastala a skade s Renkom pochádzame. Jedný výrazný detail. Pekná voda. Áno, počúvam. Ahoj, dokedy budeš v práci? Fú, tak mám to na takú ešte minimálne hodinku. Prečo? Ideme na ryby. Kam ideme? Na ryby. No dobre. Teda, a kde chceš ísť na ryby? Domov. Rybolov neberiem na ľahkú váhu a začínam poctivou prípravou už doma, aby som bola 100% pripravená na každú situáciu, ktorá môže na rybách nastať. Tak čo? Máme to všetko prichystané? Áno, Ideme na to? poďme. Tak poďme na to. Obaja s Renkom pochádzame z Banskej Štiavnice, z malého mestečka, v ktorom sa nachádza niekoľko krásnych tajchov a práve preto sa táto výprava bude odohrávať na jednom z nich. Banskú Štiavnicu aj toto jazero poznám od malička, nakoľko sme s Renkom vyrastali. S kamarátkou sme často chodevali na penzió Winchester hravať biliard, kde som už vtedy sledovala miestnych rybárov a obdivovala ich, ako majú trpezlivosť a vzťah k prírode.
Nakoľko na miestnych jazerách bolo vždy veľa rybárov, tak som sa s týmto športom stretávala veľmi často, ale nikdy som k tomu nemala nejak blízko. K rybolovu som sa dostala až pri Renkovi, ktorý sa tomu venuje od malička. Spolu sme už 12 rokov a za rybami sme precestovali hodnú kus cesty. Ponikli sme aj niekoľko zahraničných výprav, ale zhodli sme sa vždy na jednom, že doma je doma. A aj preto sme na tomto nádhernom mieste a jazere. Nakoľko sa nám tu osvedčili malé priemery, tak na jednu udicu som zvolila 15 mm monster šírim s popkou a na druhú basolo citrusovú popku a samozrejme nemôže chýbať malá PVAčka s mikropeletkami. Ubiegono cantando. Lenko, poď mi asistovať, prosím. Ani som nestihla nahodiť druhý prúd a hneď jazda. Tak konečne máme obidva prúty vo vode a teraz už len čakať. Jazero Vinčachta je miestna voda plná veľkých rýb, ktoré tu žijú už niekoľko rokov a práve preto bude môjim hlavným cieľom pokúsiť sa chytiť tie najstaršie, najviac opatrné ryby, ktoré by už momentálne mali dosahovať hranicu 20 kg. Týždeň. Už som dal na to.
Tak máme tu prvý večer a začína sa nám to celkom slušne rozbiehať. Do podberáka sa mi podarilo podobrať krásneho 19 kg kapra, ktorý mi dal pekne cez zubu, ktorému sa veľmi nechce fotiť ani natáčať, ale je to veľmi krásna ryba. Ideme si ho pustiť a dúfam, že do večera ešte niečo príde. Čo to je? Ide. Je tam Domka. Máme tu prvú noc a na to, že sme boli zvyknutí, že tu v noci neberú ryby, tak to zatiaľ vôbec tak nevyzerá. A prišiel tento ďalší krásny šupinač. Uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej a že či sa vôbec vyspíme túto noc. Chodí. Prvá noc bola naozaj kúzelná a mne sa podarilo mimo kamery dostať do podberáku obrovského šupináča. Máme tu ďalší nočný záber, tentokrát na gumenú kukuričku Mace. Musím uznať, že je to zatiaľ najkrajšia ryba z celej výpravy. Krásny pupkač, z ktorého mám naozaj obrovskú radosť. Paráda. S majestátnym východom slniečka sa po rušnej noci prebrali nielen turisti a penzión Winchachta, ale aj kapre a príroda a do toho som dostala razantnú jazdu. Máme tu 3. ráno a po sérii menších kaprov som sa rozhodla vymeniť na strahu a podáček som dala 20 mm citrusovú waftersku v bielej farbe, ktorá prekabatila tohto nádherného šupinača. Krásna bojovná ryba. Ideme si ho pustiť a snáď príde ešte ďalší.
toto jazero bolo, odkedy si pamätám, chyť a pusť, tak tie ryby sú tu naozaj veľmi opatrené, keďže boli už niekoľkokrát chytené na háčiku. A čo som odpozorovala, tak presne na tieto prefíkané staršie ryby funguje najlepšie citrus krmenie alebo chytanie a práve preto som aj zvolila toto krmenie, ku ktorému budem dávať buď na dno citrusový boilies alebo citrusový popcorn. Moje krmenie sa teda skladá z 20 a 15 mm boiliesu citrus, ktorý následne zalejem citrus sirupom, dôkladne premiešam a to celé zasypem stickmixom rovnakej príchuti. Je to krmenie, ktoré sa skladá len z boilisu, pretože je tu veľa nežiaducej bielej ryby a z toho dôvodu do krmenia nepridávam žiadny partikel. Keďže som na hlbokom studenom tajku, svoje krmenie nemusím hádzať ďaleko, stačí chytať iba niekoľko metrov od brehu, na čo mi stačí lopatka a nepotrebujem žiadny spom. Máme tu tretí deň, podarilo sa mi nachytať pár pekných kapríkov a keďže tam zapadá slniečko, tak som sa rozhodla prehodiť obidva prúty, aby som mala všetko 100% pripravené na večer. Po každej rybe musím skontrolovať, či je háčik ostrý. Lepí, môže ísť naspäť do vody. Nakoľko chytám na gumenú kukuričku, ktorá nemá žiadnu arómu, tak ju pred náhodom namáčam ešte do esencie z Copex Quid. A k tomuto samozrejme nesmie chýbať malá PVAčka s mikropeletkami, ktorú ešte zaistujem takto z vrchu, čím zaručím, že sa mi montáž nezamoce pri náhode. Tak všetko máme na večer pripravené a môžeme ísť na čakované pivko. Návrat na moje jazero z detstva som si fakt užila každý deň a podarilo sa mi nachytať aj tie cielené najstaršie kapre, ktoré tu plávajú. Máme tu druhý večer a začína sa nám to celkom slušne rozbiehať. Prišiel ďalší krásny šupinač, ktorý zasa znova neodolal citrusovej popke. Proste im to tu chutí. Pekný, aj ten, čo som mal, ja to ešte môžem pekný. To bol skoro vo vode. Daj, spravíme jednu vec. Keďže nám prestali brať ryby z dna,
tak sme zmenili taktiku a nahodili sme 5-metrového ziga. A práve... Už som to! Práve vystrel! Tak aj to sa stáva, bohužiaľ. Myslíš, že tam je niečo? Je, lebo chodila špička takto. Bol nejaký opatrný záver. Jo, Aby sme sa hen tam zrovna nezahákli, lebo sa nedohákneme. Postav sa. počkaj, to není také, ja som není profesionálny vodnocyklista, aquabiker. Počkaj, čo to chce? To odpoď, no, začalo to. Chytík bre, maminka, počkajte. Počkaj, Teraz je už kľudný aspoň. No, nemá toľko. Meli. Pozri na tačíka. Dobre. Zlajku si to? Môžeš takto. Nie? Potom by si sa premenila na morskú pánu ináč možno. Aký je blízky, že? Čo? Lebo som ho aj zjedla. Ideme založiť ho, hej? Po neúspešnom zdokumentovaní Amura prišla kompenzácia v podobe tohto tmavého bojovníka, ktorý vôbec nespolupracuje, ako každá druhá ryba z tohto jazera. Ďakujem. Prehodila som obidva prúty a neprešla ani pol hodina a hneď sa to rozbehlo. Máme tu posledný večer a pri poslednom západe slnka prišla na rozlúčku táto bomba. Ktorá ti dala slušne zabrať. To teda aj dáva ďalej. Krásny kapor. Yes. Chcela by som sa vám všetkým poďakovať za sledovanie, podporu a za to, že ste súčasťou našej rybárskej komunity. Dúfam, že sa vám video páčilo a teším sa na vás pri ďalšom rybárskom dobrodružstve. A na záver by som sa chcela hlavne poďakovať mojim priateľom a rodine za ich podporu a povzbudzovanie počas tohto projektu. Vaša trpezlivosť a nadšenie mi dodali energiu a motiváciu. Ďakujem vám za všetko.